Opět po roce 3. červencový týden zde u nás v klášterech patří umění. A to sice proto, že se tu koná již druhý ročník výtvarného workshopu. Je to mezinárodní výtvarný workshop, jehož se účastní v letošním roce celkem 13 umělců z 8 států vlastně celého světa. V letošním roce k nám zavítala například umělkyně z Japonska nebo Portugalska. Jsou tu také umělci samozřejmě z Itálie, nedalekého Německa, ale například také i z Litvy, Polska a samozřejmě Slovenska a České republiky. Téma tohoto letošního workshopu je Český Krumlov, město stvořené z řeky. Umělci, kteří sem přijeli, tak mají dané téma a mohou tvořit nejenom ve zdech našeho historického kláštera, ale samozřejmě bylo možné je běžně potkat v ulicích tohoto krásného města. A proto jsem si sem vzal také odborníka na slovo vzatého, kterého už možná znáte, který nám byl pomoci takovým tím odborným slovem profesionálního kurátora a pedagoga ve světě výtvarného umění, pana Lubomíra Mózu. V umení a o umení hovorím s každým z vás, hovorím s každým o kvalitě, o hodnotě, o udržateľnosti umenia. Každý z vás má inú predstavu a iný názor. Na jednom sa zhodneme. Najdôležitejší v súčasnosti je zážitok. Já mám upřímnou radost, že Český Krumlov je pro vás z celého světa tak lákavý, že jste přijeli a chcete tady strávit čas a věnovat svou energii tím, že zachytíte krásy našeho města. Dnes zahájený umělecký seminář je zajímavou cestou, jak bude naše město zachyceno pohledy umělců z celého světa. Já za tuto iniciativu velmi děkuji panu řediteli, protože tímto dokáže obohatit i naše sbírky, protože každý umělec nám jeden ze svých obrazů zanechá. Letošní téma propojení města a řeky Vltavy bude o to zajímavější, že řeka je velkou součástí našeho města a ty pohledy budou opravdu velmi zajímavé. Já bych vás rád přivítal ve Světovém centru kultury v Českém Krumlově. Já jsem velmi potěšen, že nezůstalo u prvního ročníku workshopu tady v klášterech a že můžeme přivítat umělce i na druhém ročníku. Ve všech metropolích a ve všech významných kulturních městech Evropy vidíme, že takovéto workshopy, kdy přijedou umělci a svým pohledem, svou fantazií a svým stylem uměleckým stvární to místo, ve kterém se nachází, tak jsem rád, že i něco takového vzniklo v Českém Krumlově. Nechceme, aby to byly trezorové, šuplíkové obrazy a obrázky, ale chceme je prezentovat i v našich partnerských městech. Chceme je prezentovat na výstavách po Evropě a věříme, že se stanou součástí našeho kulturního dědictví. Prvním z umělců, o kterým jsem se zmínil, je paní Michiko, která k nám přijela z Japonska. A tak bych se jí v krátkém rozhovoru chtěl zeptat na pár otázek. To znamená, odkud k nám přijíždí, jak se jí zde líbí, jestli je zde v Českém Krumlově úplně poprvé, jak na ní Český Krumlov působí a co de facto maluje. Kimura Michiko desu. 日本人です。イタリアに住んで6年になります。サンジミニャーノとチェスキークロムフルは姉妹都市です。チェスキーはとても自然が美しくて、川の音や風の音がすごくインスピレーションを与えてくれます。
Z nedalekého německého sousedního Passova k nám přijela paní umělkyně Simone. A tak jí se samozřejmě ptám, tak jako všech ostatních, jak na ní Český Krumlov působí, odkud přijela, kde žije a co de facto maluje zde u nás v Českém Krumlově. So, like you heard, I'm from Passau, from Germany, a little small and beautiful town like Krumau. Krumau erinnert mich sehr an Passau. Es ist eine sehr malerische Stadt, die sehr schön am Fluss gelegen ist und nicht umsonst reisen sehr viele Leute an und genießen das Flair der Stadt. Es ist sehr inspirierend, hier zu sein. Und zum Thema des Workshops, eine Stadt verbunden mit dem Fluss, man kommt diesem Thema eigentlich überhaupt gar nicht aus, weil der Fluss sehr gegenwärtig in der Stadt ist, wie in Passau auch. Und dementsprechend habe ich auch meine Arbeit hier aufgebaut. Ich arbeite eigentlich konkret und habe mich aber diesmal auf ein neues Feld gewagt, nämlich ich bediene jetzt nicht die konkrete Kunst, sondern die abstrakte Kunst. Ich habe den Fluss genommen als Inspiration und die Bewegung, die ich in der Stadt wahrgenommen habe, und versuche beides in meinen Bildern zusammenzubringen. Ich zeichne gerade und was ich zeichne ist, dass ich einen Ausschnitt des Flusses mir nehme und die Bewegung, die ich in der Stadt wahrnehme und auch in den Wellen des Flusses wahrnehme, aufs Papier bringe, wie man dann hier sehen kann bei meinen Arbeiten. Nyní jsem se zastavil tady s paní Alenou, která je z České republiky, to znamená zastupuje naši Českou republiku jako jedna ze 2 umělkyň z České republiky a žije v Jihlavě. A také i vás bych se chtěl zeptat, jestli jste v Českém Krumlově poprvé, jak na vás Český Krumlov působí a co de facto malujete. Děkuju. Já si ten pobyt hrozně užívám. Jsem moc vděčná, že tady můžu tvořit. Kulturní dědictví tady dýchat na každém kroku a Krumlov je pro mě barevná pohádka, proto se ji snažím taky takhle otisknout do svých obrazů. Pro mě je to sen, který se mi ani nesníval, je to dár. 2 rozdielne pohľady. Aká snaha cesta po impresionizme, lebo však ten bol pred 100 rokov, 150, hej, impresionistický pohľad, ale čo chcem veľmi zdôrazniť, tento čiastočne inzitný, čiastočne farebný, fovistický, jednoducho zážitok z mesta vo farbe, hej. Malba, o ktorej povieš jednoducho, je dobrá, zaujímavá, niečo hovorí. Ale je malba, kde sa nevieš vyjadriť, kde iba povieš zaujalo. To sú obrazy, na rozdiel od tých kľudných, pokojných obrazov. Tie obrazy majú expresiu, dynamiku a divokosť. Mein Name ist Stefan Meisel. Ich komme aus Passau in Bayern und ich bin schon ein paar Mal in Krumau gewesen, aber hier zum ersten Mal bei einem Kunstsymposium. Die Stadt ist wunderschön, sie ist inspirierend und ich freue mich sehr, dass ich hier sein darf. Für diese Woche arbeite ich an verschiedenen Papieren. In meiner Arbeit interessiere ich mich seit ein paar Jahren sehr für das Verhältnis von Ordnung und Zufall. Speziell wie aus ungeordneten, zufälligen Anfängen im Verlauf der Zeit geordnete
größere Muster oder Strukturen entstehen können. Ein sehr gutes Beispiel dafür sind Wellen oder Wasseroberflächen. Wellen können zufällig auftreten, sie sind ständig anders, sie wiederholen sich nie in der gleichen Weise. Aber wenn man eine Wasseroberfläche im Großen und Ganzen betrachtet, dann wirkt sie immer ähnlich und man erkennt darin eine wiederkehrende Struktur. Und dieses Thema der Wellen greife ich in dieser Woche hier auf und übertrage dieses Thema hier auf diese Papiere. Dankeschön. Pozeral som, čo to robíš? Teraz chcem povedať, že sa stretávam s umením, ktoré nie je že zaujímavé, že originálne, ktoré je fantastické. Asociuje v človeku to, čo je kvalitné a dobré, a to je príroda, ale jednoducho a minimalisticky. Vengo da San Gimignano, che è un paese gemellato con Český Krumlov. È la prima volta che vengo a questo workshop, insomma, di artisti per ora ho fatto questi disegni, ho da finire, insomma uno è finito, l'altro no, e uno è in uno ho disegnato una sirena, perché a San Gimignano sulla rocca c'è una scultura di Jonck, che era un artista, uno scultore danese mi sembra, e che è stata una delle prime sculture in tempo moderno messe a San Gimignano, ed è forse la prima addirittura, ed rappresenta una sirena e si chiama Acqua e Sole, e quindi ho raffigurato un'altra sirena con il sole che un po' ricorda quella scultura lì, insomma, sì. E questo, insomma, mi fa piacere di essere qua, insomma, è un bellissimo paese, molto ben tenuto, molto curato nei dettagli, insomma, anche il selciato, insomma, ancora un selciato antico con le pietre consumate, insomma, è bello, insomma, questo, grazie. Talianský kolega, kresba, áno, kresba, suverenita, myšlienka. Je vidno, že základnú myšlienku v sympózia, to znamená toto mesto, dal do úzadia a vďaka figurám, vďaka príbehu vpredu zvýrazňuje jeho postavenie. Dobrý deň, ja som Andrea Mirianská, som z Ružomberka zo Slovenska, spolu s ďalšími dvoma kolegynkami. Som tu vlastne na tom workshope prvýkrát, veľmi si cením pozvanie, pretože Český Krumlov je jedno prenádherné miesto s krásnymi zákutiami a géniom moci, kde vlastne pri každej stavbe alebo na každom mieste dokážete čítať príbeh. Ja sa v podstate vo svojej tvorbe asi snažím nájsť alebo zachytiť nielen teda samotnú architektúru, ale aj to, čo vlastne vo mne, alebo aký pocit vo mne tá architektúra vyvoláva. Keď si pozriem spätne svoju tvorbu, ktorú som urobila tu, nachádzam v častiach tej architektúry, ktorú kreslím, zakomponované postavy. Pretože si myslím, že každá tá budova nejakým spôsobom súvisí s osudami a životmi ľudí, ktorí na tom ktorom mieste boli alebo tam žili. Dúfam, že sa mi tá tvorba teda podarí dokončiť. Zatiaľ pracujem na 4 prácach, sú to kombinované techniky, ide o kresby, maľby, ešte sa budem chystať do toho vstupovať nejakými kolážami, takže uvidíme, ako to bude. Je to tvorba, ktorá vychádza zo základov maľby, čo sa týka vnímania architektúry, čo sa vnímania kultúry, farebnosti a samozrejme zážitku. A ja sa volám Lucia Poriandová, narodila som sa v Bardejove, ale väčšiu časť života žijem v Bratislave, takže som vlastne už z Bratislavy. Ja sa venujem abstraktu
vyslovene abstraktu, kde človek si vlastne v tom môže nájsť, čo chce a vôbec moja expresia farieb sklza do takých metalických, ktoré vlastne každý ten ťah štecom je proste nejaký môj impuls a nejaký môj pocit. A na tomto workshope som vlastne prvýkrát vôbec na akomkoľvek workshope. V Krumlove som síce druhýkrát a ten Krumlov je úplne nádherné mesto a so všetkými svojimi zákutiami, aj keď pre mňa akože malovať architektúru je dosť veľký challenge. A však som to zasadila presne do toho svojho abstraktu a keď sa vlastne pozriete na tento môj prvý obraz, tak sú to vlastne... Tá väža je výkrik a spomienka a niečo, čo tu už stojí vlastne a vchádza do oblakov. A všetky tie také ostré hrany a ťahy toho obrazu sú vlastne všetky tie také zákutia a prevýšenia, ktoré sú vlastne v tomto meste. S malou je pre mňa fascinujúce, ako vlastne tá Vltava obmýva to mesto a vlastne dotvára celý ten kolorit. Takže ja sa to snažím zachytiť možno v expresii tých farieb a nie úplne ako pohľadnicu, ale vlastne niečo, čo si vlastne každý môže predstaviť pod tým, keď sa na to pozrie. Ciao, sono Valerio Giovannini, vengo da Firenze ed è il mio secondo anno della residenza qui a Český Krumlov. And this year I'm painting here in the central island, and this artwork is inspired by the theme of this year workshop, which is a city born by the river, una città nata dalle acque, and so I'm focusing on the river Vltava, that in English means wild river, wild waters, and I'm using the water of the river to make the painting, and so it's about the feminine, the yin, I studied Taoism, so I like this kind of concepts, and especially now I'm focusing on the topic of the dark feminine, the wilderness, which is the Potnia Teron, the goddess of the animals back in ancient Greeks, and then many archetypes about that, the moon, etc. So yeah, which is linked about the water as well. And another phrase I like to work in this spot exactly because we hear the sound of the river, and there is a beautiful quote which I really love by the Chinese philosopher Chuang-Tzu that said, "The sound of water says what I think." So this is what I think. That's why it's O ňom ťažko povedať, je to suverénny maliar, perfektný kresliar, úžasný spoločník, stále usmievavý, jednoducho človek, ktorého musíš milovať. My name is Teresa. I'm from Lisbon, Portugal, and I'm a visual artist. Are you first time in Český Krumlov or Czech Republic? This is my first time both in Czech Republic and Český Krumlov. How do you like Český Krumlov? So far I love it. It's very cozy. It's very whimsical. It reminds me of a place in Portugal I like a lot. And what are you doing now? So what's your techniques and so on? My technique is still a bit undecided. I'm exploring my options because I would like to maybe connect with the place itself, the people, and what's available here, so I can sort of journal visually. So I'm still exploring my options about what I'm going to do, because I would like to understand a little better the culture, the people, the fauna and the flora, and
My materials are mixed. I don't really like to choose just one. I would like to learn a little more about the language and create a story with it. Doesn't have to be written, but I would like to maybe include it. Right now I'm sketching the monastery church, sort of to loosen my wrist and my lines, and then I will probably play with textures. Tereza predstavila niečo, čo sa vymýka klasickej konštrukcii klasického obrazu. Vytvorila dve diela, ktoré sú zaujímavé obsahom. Obrazy vysoko cením, jednak to, že vo vzťahu k celej kolekcii sú originálne a svojské. Moje meno je Miriam Tichá a prišla som sem zo Slovenska. Jak sa vám líbí Český Krumlov? Je nadmieru čarovný. Je asi ďalšie mesto, ktoré sa mi veľmi páči, je Edinburgh a toto na mňa pôsobí takým podobným veľmi magickým dojmom, takým, že určite sa tu dejú nejaké čarovnosti a mám pocit, že to je ako z knihy alebo tak. A veľa je tu takých zaujímavých zákutí, aj ten les, on dýcha takou mytológiou a preto som sa rozhodla, že moje diela budú takým štýlom koncipované. No, ja milujem mytológiu a veľmi ma zaujíma slovanská mytológia, aj slovenská, ale aj česká. Napríklad mám veľmi rada aj Juraja Červeniaka, on píše slovanské fantasy. No a ja som sa rozhodla teda namalovať jednu takú mytologickú postavu a potom druhú, ktorá je z lokálnych povestí. Tá prvá je bludička alebo rusalka, to je na tom obraze tam. A mňa veľmi sa mi páči ten koncept toho, ako teda tie rusalky alebo tie bludičky tak zvádzajú túto nešťastných ľudí do riek a do hlbín a do lesov a tak. Ale zároveň som túto rusalku namalovala s tým, že alebo bludičku, ešte stále neviem, či to bude jedno alebo druhé. Namalovala som ju s tým, že ona si ten osud nevybrala a že za to, že ju ľudia chodia otravovať, tak ona za to vlastne nemôže. Takže ona je tam taká trochu smutná, trochu taká nešťastná a trochu taká otrávená, že je jej zase. No a je teda v tej vode a namalovala som ju vedľa takej zrúcaniny, ktorá teda vyzerá, že možno, že tam už nebude až tak dlho, ale bola veľmi zaujímavá tá zrúcanina. A mám pocit, že tie vody, teda Vltava pri tej zrúcanine je taká najpokojnejšia. Takže predpokladám, že ona by, kebyže si má vybrať nejaké miesto v Českom Krumlove na Vltave, tak by si vybrala toto, lebo tam by ju najmenej ľudí otravovalo. A možno, že tam má nejaký polnočný kúpel, alebo tak by som povedala. A páči sa mi, že tak ako keby, že svetielku je v tej tme. Takže tak. Obrazy, v ktorých máš symbol mesta. Symbol mesta je tutok, ale symbol mesta je toto. To je Šíle. A Šíle bol bláznivý, Šíle bol nevyspytateľný a tieto obrazy o tom hovoria. Ja nesmierne milujem toto v umení od Miriam. Bežný človek povie, tak toto nechcem, to si ja nedám do izby, z toho sála nejaký nepokoj. Opak je pravdou. Práve tuto, v tomto portréte ženy, vidíš nádej, vidíš budúcnosť, vidíš ten pohľad, že takto to nemá byť, ale inak. Život je taký komplikovaný, ako je, ale tu máš náznak slnka, tu máš architektúru, ktorú vystaval človek. To znamená, teraz je takto, ale tá budúcnosť ide ďalej k takým tým ružovým ďalším rokom. My name is Victoria Scafaru. I'm Lithuanian, but I come here from Italy, from San Gimignano. And here I try to represent my feeling about this space, about Český Krumlov, trying to give a reading like using the medieval shapes and the colors that I've learned looking at the masters of the Italian masters of the pre-Renaissance period and trying to apply this kind of the colors and the shape to the feeling of this place.
So this is like, yeah, my dialogue with the cultures and with the history and with the modern way to feel the things. How do you like Český Krumlov? It's interesting town with very, like, I feel it's like a parallel lives here happening. So the touristic, the local, and maybe some other kind of the life that it's hidden, I don't know. So it's interesting, this multi-layer feeling. And yeah, I prefer it in the evening and during the night because it's empty. When it's empty and like this, it's possible to feel better the city in itself without the crowds and the energy of the day. Je to Viktória a vytvorila dielo vo vzťahu k tomuto tu, dá sa povedať, monumentálne. Viem si predstaviť tieto diela ako nápad a zrealizované na takej veľkej stene. Taktiež vytvorila niečo úplne iné, niečo úplne nové, kde človek nemusí rozmýšľať, čo to znamená, človek iba prijíma energiu a silu. Jasné, že všetky tieto diela nemajú úroveň Leonarda da Vinciho, to vás iba čaká. Všetky tie diela sú na ceste k tej kvalite Leonarda. I like Český Krumlov a lot. I was inspired by the dimensions of the city and also by the height of the city. Yes, and also I liked a lot the paintings on the walls and the really nice way it preserved from this medieval time till today. Yes, this is. What was your inspiration for your work here? The weather, partly because we had a lot of rainy days and a grey sky. And the light was very dramatic, and I liked the connection between dramatic emotions. Even I think in medieval time, people had maybe not so nice life here, I don't know. There were dramas, and I was drawing a lot in the city to find a good line, to find the composition and light that can show this dimension and a little drama. Naša kolegyňa z Polska, kde si? Tam. To je jednoducho, to sú čarovné úvahy, čarovný pohľad na toto mesto. Čarovný, inak to neviem povedať. Jak se vám tady tvořilo s umělci z celého světa? No, je tady taková zajímavá myšlenka, zajímavé srovnání, protože já jsem jezdila na workshop do Prachatic dost často, který přece jenom, i když jsou to takové sesterské město Krumlovo, tak přece jenom jsem tam nebyla tak doma. A pozorovala jsem, jak teda ty umělci se ho zhostí, těch motivů. Potom loni jsem byla v Polsku, tam to bylo vlastně něco úplně jiného. A poprvé v životě jsem letos dělala vlastně Krumlov, nebo malovala Krumlov ve srovnání s ostatními lidmi tady jako z mezinárodního workshopu, což je pro mě úplně nový zážitek, který předtím jako nebylo možno nějak získat. A je to velice, velice zajímavý, jak kdo ten Krumlov, který já znám teda samozřejmě od malinka, jak ho pojmul. Ještě i to téma o té Vltavy a jak se toho lidi zhostili. Opravdu je to pro mě jako obrovský přínos. Když jste viděla tvorbu vašich kolegů na tomto workshopu, no. Jak vás to ovlivnilo? Bylo trošku něco jinak, než jste zvyklá? Ne, já jsem zvyklá, že ty workshopy mývají asi tak zhruba tady to provedení, nemyslím teda jako, jestli je to nějaký velký umění nebo malý, ale spíš jako hodně mladých lidí jde do abstrakce nebo do nějakých symbolických obrazů. A já teda vždycky potom mám pocit, že ty moje obrazy, už jsem to tam řekla dneska, stará škola, že jsou prostě moc realistický. Ale to vůbec nevadí, jako v tom srovnání s těma ostatníma
mám pocit vždycky, že se něco naučím, jako nějaký jiný přístup, ne, že bych ho potom používala, to neumím, ale jako jiný pocit z toho Krumlova, jako ho prostě chápu. To myslím, že je hodně důležitý. Túto slečnu, túto kočku poznám už dlhé roky a obdivujem ju. Je to pani, ktorá stále maluje dobre, maluje na klasických základoch a vie osloviť každú kategóriu ľudí. Dnes chcem povedať, že sa tu zišli všetko umelci, ktorí vytvárajú diela dobrej kvality. Hodnota umeleckého obrazu je pre každého diváka iná. Netvrdím, že ja rozumiem umeniu super, to asi nikto, ale dovolte, aby som vám povedal niekoľko slov o tom, čo ste vytvorili. Keď ideš umením, kvalitným umením, je logické, že neoslovuješ takú veľkú masu ľudí. Ale je to cesta stať sa umelcom, ktorého diela budú v galériách celého sveta. V umení je to tak, máš dve ceny. Máš cenu trhovú a umeleckú. V tejto kolekcii, čo vidím, nevnímam tú trhovú cenu, nevnímam ten obyčajný priemer, ktorý ľudia milujú. V tejto kolekcii vnímam niečo, čo osloví vnímavých ľudí, dá im hodnotu a dá im nové poznatky.